Prestaňte držať dietu pri vašej snahe schudnúť. Dieta je označenie určitého časového obdobia, kedy sa snažíte dosiahnuť konkrétnu hmotnosť na konkrétnu udalosť, konkrétny dátum. To znamená, že po tomto dátume, keď vaša váha sa začne uberať smerom nahor, tak vám to nebude prekážať, pretože na ten konkrétny daný dátum ste svoju cieľovú hmotnosť dosiahli. Ak vám však tento fakt vadí, ak tento fakt chcete zmeniť, ak chcete, aby vaše chudnutie bolo skutočne trvalé, tak nemôžete držať dietu, pretože dieta nie je trvalá záležitosť, dieta nie je dlhodobá záležitosť. Vy potrebujete zmeniť príčinu vašej nadváhy. A príčina vašej nadváhy sú stravovacie návyky, vaše dlhodobé stravovacie návyky. Ono to nebolo celkom tak, že sa na vás pozrel Duch Svätý a povedal, že ty budeš mať nadváhu. Ono to bolo v skutočnosti tak, že ty si sa naučil zlým stravovacím návykom. A pokiaľ to chceš naozaj dlhodobo, respektíve trvalo zmeniť, tak potrebuješ tieto stravovacie návyky upraviť tak, aby ti vyhovovali, to znamená, aby ti chutili, aby ti fungovali, aby ťa zasítili, aby ti dali dostatok energie, aby nenarušili tvoj bežný život, tvoj bežný harmonogram, čiže aby ťa nejako nelimitovali, ale zároveň aby ti doručili do tvojho života všetko, čo chceš. To neznamená peniaze a slávu, ale znamená to dlhodobé a stabilné zdravie, znamená to spokojnosť s výzorom vlastného tela a znamená to ukončenie neustálých a nikdy nekončiacich diét. Takže ešte raz sa opakujem, nesnažte sa schudnúť tým, že budete držať diétu.